To je Zurinový systém. To je špeciálny bojový systém, volá sa, že T-34. Uveľa, ak tancujete dobre. Fíha, toto je tak... Odzbrojíš nepriateľa. A teraz by som... S mužom je to trošku náročnejšie. A teraz by som tak začal, že... Á, že... Dá čo by som si chcel dovoliť. Dúfam, že to... Ja som to dostal! V pohode? Veľmi dobre. Marian. Tak. Tak si ho dostal. Tak? Ja som na toto špecialistka, sorry. Skok si na pety. Je to okej. A toto majú robiť všetci tí ľudia bez strachu? No akože nie, bolo to zlé. No toto bolo... Ide o to, aby sa cítili bezpečnejšie, aby nadobudli nejaké... No ale dobre, dobre. A teraz, Radka, tvoje ďalšie umenie? A teraz je, že... No čo je, jak sa máš, moja? A kde je? Tu, kde je? No. Dostaneš a ešte zmizne. No. A toto? No. To je v podstate tiež to isté. Dobre, ďalšie. Môžeme napríklad vyskúšať aj niečo s nožíkom. S čím? S nožíkom. S nožíkom. Marian, ty budeš útočiť asi? Nevyberaj ho, prosím ťa, radšej z toho pustne. To nie je. Akože? To je len gumenné. Okres gumené, nožík gumené. Nožíky gumené. A buď teda môžeme bodnúť je spredu, po prípade... Môžu to urobiť pomalšie radšej, lebo pomalšie, už... Pomalšie, áno. Už som dostal dosť. Poď sem, kusok. Slow motion. Dobre. Ja ťa ľutujem. Kedy to bolo? Alebo po prípade môžeme ten nožík zároveň odobrať. Čo si ty... Stačilo ti? Ešte poď. Pohode? Maria, to začalo rajcovať teraz. Začína sa mi to páčiť. Vidím to na tebe. Slash fotoreportér. Ale furt ťa do tej hlavy dáva. To je masaker. To je brutál. Ďakujem. Otvorenou na ucho. To musí úplne rozhodiť. Prepáč. Radka Škublová, ďakujeme veľmi pekne. A kto to chcete vedieť a byť bezpečný na ulici, Radka vás to naučí. Ďakujem pekne. Dovidenia.